No keď narastú, budú jebu teba, lebo No, tak to by bola hamba. Ale to si ja nedovolím. Ale oni áno, dočkaj keď narastú. Boli Ty nie. Áno. Nie. Áno. To Boli neprajem. časy, ale budú. Ty na dobre budú. To si ja neprajem, aby moji vnúci jen tak robili zle. Ja viem, že si budú večári. Prepáč. Pozbudil som do teba, ale Budú večári, ja viem, že budú dal tebe večári. do ruky, nejame som ti to. Ešte dolej. A čo Sa bola nevadí. tých oblúkov dosť, tak. Rovnako by bolo. A ešte nikto keď začína, ešte len začíname. Ale čím viac, Ty a Jožko má čas pomáhať. čím viac, tým líp. Ty si Vidíte, vyprávaj, lípe. Kerčo. Ale to není, to sú také sopladny, to nemôže byť. A čo, tá Ferová dcera. Máš pravdu. To nevím, to ja nepoznám. Ale nebude čo Či vyprávať. bude pozdvihovaný pána. Či bude pozdvihovaný pána Jožko. No veru sa aj Ty kokso. vyhne hore. Matka chodí omšuroviť na koľké hodiny. To sa ty staré. Mamka ti Marian, povie, chcete že... bicykel zebrať tvoj a môj, ty nahrať diely. Zeber jej a prehostej náraždeli siemky cukra na môj. Marian, ako Marian spravíš? Tento bicykli mi dá svoj flašku bicyklu. Dáte pol flašku bicyklu. Pol flašku bicyklu ti môžem dať. Ja už nepoviem ani slovo. No ale oče, Ja ti to chcem zriktovať. pol flašku bicyklu ti môžem Pol dať. flašku toho bicyklu, Mariana. Ja sa s tým je pomaly... Jak bicyklu, aha, ja o tom... Marian, ja sa s tým je pomaly... Ale ma nejem to. Marian, Počkaj. tak sa vrát potom na... Neboli tí moji veľkí Poď, vojníci potom sa vrát mali. naspäť, Marian. Poď, Marian, potom sa vrát. Počúvaj, žena je doma do piče, ja nepotrebujem, aby ste sa tam spolu Však ten pohádali. bicykel musím zobrať, poď so mnou. A čo idete robiť s bicyklom? Počúvaj, teraz to bude, nejdem, lebo teraz nevie ani popíjem. čo je, čo. Či popíjak, či ste Ide do Keď pôjdem kostola. domov, potom si pobereš a zeberieš to tu. A čo idete robiť s bicyklom? Ale to nič. Neviem. Ešte neviem. Máme hromadu veci, to na nič, to si nevšívaj. Máme hromadu. A ja teraz mám ísť sebu domov. Na otočku. No čo ty šiši, ale proč? Zeberiem tvoj Povedz mi bicykel. jeden dôvod. Zeberiem No, tvoj akurát. bicykel, ty diely Povedz mi berem. jeden dôvod. Ja nejdem a hotovo. Si piča ma vyhontela, vytočila krava blbá, ja tam nejdem. Lebo by som jej musel rozpivnúť hlavu pojebať. No. To ja Ale- takže nejdem. Toto neprajem. Povedali, Toto som... ty sa o to nestaraj. Ja som niečo povedal. Ty sa o to Toto by nestaraj. som ja živote že Teraz, nepovedal. áno, ale aj to poviem. Nie, A vytočila, no, piča blbá ma, vytočila. Môžeš povedať, čo Prasti chceš, mi ale pohľavy a ja si, hotovo. No. ale ja si to neprajem. A ja som povedal, moje došte na piča. A ty si môžeš povedať, čo chceš, Lenže to mamke. není tvoja žena. To som nie. No tak teda Ale čo? ja si to... Tak nehovorí, že ja som povedal moje. Ja by som Ale si však iba po roke som spával, vyše dva ja pol by roka. som si toto ani vlastnej Nie. žene nebol povedal. To ona ta len necháva snou spávať. Nie, že ty snou spávaš. Ona ta len necháva. A keď nie, tak sa kopne do piče a vyžerni sa. Serme na to, Marian. No Dobre. tak teda, tak nevypráva. To je veľký rozdiel. No tak moje bývalé sopleskové popapuli, originál. No tak hýbaj. Čo mi porodila Mirastana Maťa. Tak hýba je som na plesku. pohupe, fakt. Hýba je plesku. Bývalé. Ale to už mám Počúvaj, ale kto ti to dosvedčí? Však ona. Aha, no, ona ti osere kokot. Ťahuť už malý. Marian, milujte u Marian. Počkaj, Tak, počkaj. teda, no. Bečár, veľký. My potrebujeme Jožko dopev. Aha, tu A máš čo ja Jožko sa tam vypráva, a hejte druhý, Jožko, povedem tam ole. A on to má na úzil spravené. Opasík. A nemá zauzlovaný, ale nájde raz. A furt. Ale ďakujem. To sa dohľadá, všetko z zastavky ušlo. Ja neviem. Ja myslím, že neušli kvôli tomu, on je vrah, vieš, on bol 10 rokov sedel. Policajta zavel. Nie, Bachára. Môjho kamaráda Milana Mikalku z Malého Závišu. Ale oni za to ušli, že bol najebaný, víš, oni nevedá, že bol ako zajebal. S nožom. Odzadu, že zapichol. Ale potom tam boli dvaja. A ten, že nemohol umrieť, ja neviem, či už to ľudí prekrútili na reči. Títo ľudí na reči prekrútili, nemohol umrieť. Tento potom, že povedal, že on to spravil. Vyzerá, že tá... Že to nespravil. Že to nepostili. Tak do obyčej, pán, ja Poznáš som tie tam holky nebol. tieto? Ona to vyzerá, že nemá tá v tom rozhovoru. Vyzerá, že nemá. Ferová dcera. No, ukazujú si prstama. Ukazujú si prstama. Srncová? A nej? Nevím. A keď nevíš, čo... A môžeš ukázať prstami na mňa. Že tu najebaný.
Karol je kokoteli, nie? Čo ja nepoznám. Nie, ľudia, že sa dohovajú prstama. Na nás prstami úplne. A ono, čo na nás prstama? Debil, tu už aj ty si najmä Ty si taký šrotný, jak on ten čoká. Ale mi nechotí, Marian. Tak ty ideš rýchlo. Najmä si aj ty už. To ty si tak sprostý, jak Anton Čoukla. Tak mi treba. No, Tak mi a treba. už si ho vytočil. Že Jožko nadáva do bratov. Že mi do bratov A nadáva. som nepovedal, že si brat. One máte, gate máte rozepnuté. Čo ste šťali z mosta? Nie. To zim ma zapatí. No, Simsko. Ja mám, To je, no ne, to je to, čo má... nejde mi to tak dobre zapínať. Neved na to. Jebal oči, jebal ty, prvý si skúčim mlín. Ako to vie? Jak to? Ako to vie? Ja, Ty si zavri hubu. ale ja som neočul, jak ste to hovorili? Jebal oči, jebal mlín. Syn, ty kokot. A spraviť si skúčim mlín. Na čo si hluchý? Povedzte mi to vy, Ujo Maroš, lebo on... Aj tak piču. Tam máš otca, tam nech ti to povie poter. No už vieš odúter. Robí si defekt na bicykli. Ja. Jaký má? Obyčajný, Horský. Podobný, horský. Naša som musel. Záleží, čo má na prednom kolesi, na zadnom. Na prednom kolesi nebo šlak trafí, ale na zadnom kolesi, když sa za všetko musíš dať dole z toho kokota, víš, retázky a všetko. To na zadnom. Ja som to dal dole. To troška dlhšie trvá za mňa, nie? Tamto to, no. Pozri, ale nemá sa odpružený. Než to vám páči, pán Rabianský. Neva niečo, to sa dá. Dá to vám dobre zdaru a daj to A mojim frajerkám ešte lepšie, tak povedz. A kde máš? No, ešte to, Počkaj, a ešte... neprelevaj. že kričia. A ešte ona som nebola. Jak čo bola? Počkaj, ty si prvý slovo. Bez drúbu nemá káva rozumu. Nie, počkaj. Aj, Nebola. Nerozumiem som, to som počul. Bez rúmu nemá káva rozumu. Tak. Rozumieš? A to hrubu. Jo. Poď sa, Marian, víš to. To myslíš potras? Ale. Tak teda keď postavíš to. No, To ty se básnik povedal. ale to No čo chceš? Čo si včerajší? To si ty kažeš. Ale jeslo do piče a on je vysadná. Čo si včerajší? Nie, dočkaj, neviem, čo by som povedal. Tu budeš, Ale ma to nezajíma, čo Tu myslím. to musíš. Ale potom mi to povieš. Potom si to nepovím, lebo na to nedá. Poviem. To budeš, ja neviem. Nepoviem si to, Marian. Aj, Tu povieš. to Ja bude si to potom sedieť. chcel povedať. Ja chcem niečo. Pozri sa. Ale čo Čo budete? je bicykel, nie? Na to nebaví takto sedieť. No. Dobre? No, a ste... Čo ja ta naháňam, aby mi robil bicykel, že ja ta nenaháňam. Ale sa načítal Vysel sa nanájem si na... všetky veci nachystal, zadné koleso som už... Ale ja som ti to kázal. To nekáže nikto. A už som ti ho zriktoval zadné Čo koleso. nikto? Ja som ti nič nekázal. Ale už zase nič. Ja som tam zavolám na víno. Slivky nebudete otrasať? Pálenko robiť. Najprv si otrase oni, keď sa vyšli. A potom hen Gula už dávno pootrásal. Marian. No, jak sa volá Jano? To ťa Jak sa volá Jano? Ale ja sa naozaj musím, Marian, vyšťať. Jak sa volá Jano? No, Ráška. Ráška, no. Ten už dávno všetko pootrásal, ten už nosí už kúnu. Kýblo, už dávno nosí kýblo. Čože ma vidíš? Ona ni nedočkali, už budú zrele. Jak ma vidíš dneska? Ja sa smáli. Je to tak? Keď išol od dole. Treba bude volať Adrian Monk, lebo aj ten tak s tými rukama tak nešeli ako robí. Ale neišiel. Tak budem tam volať Adrian Monk. Nechodí. Nepozerá si to Monka. Počkaj. Ráno Bejbo. Ráno. Hovorí, bože sa. No počkaj. Ženy a holky tak. Hovorím. Sú tam voľakí sumci. No neviem, ja to že na 892. Kamarát. Marian. A kamarát taký rád. Počkaj. Marian, Nemáš voľakú dobrú ľudí. Marian, poď si pre mňa. maslo, Marian. Pravda, musel som to. Čo si hovoril také? Tak to sa mi robí ryba, rozumieš, a dívaj všetko, pozri, koľko ryb nese. Ale No ale pozerám, ja pozerám, víš, tam tie zahraničné stanice,
A tam chytajú suncov veľký všetko. Nie, ale v A ja Austrálii... nechcem rybu, ja ryby a tam nerúbim, kaper, a keď kaper ma ako je zabije. škodná ryba, tak to chytajú ruk a je. A priebavo, ako ze šipom priebavo oný obreh. Idem.